Dobri dječi, dobar dan, guten tag, buen dia, bonjourni. Ovo risaže, koliko jazika uviješ, toliko kraci človekom. Dnje sluš nje je ničim vjenjimočnim, kić sa vramci jednoj rođini potrebuje me dogovori s vjacerimi jazikmi, a vđaka dvokladnemu poznanju materinskeho jazika daju sa presnješ je nauči djajk cudzije jaziki. Međunarodni dzień materinskeho jazika si na potporu jazikovej a kulturnej rozmanitosti a vjaz jazičnosti pripomina me každi rok 21. februara od februara 2000. Jaziki su najsilnejšie nástroje na zachovanie a rozvoj nášho hmotného a nehmotného kultúrneho dedičstva. Len necelá štvrtina jazykov existujúcich na tejto planéte sa používa v školách. Na internete nie je zastúpených 90% jazykov sveta. A o význame školenia v materinskom jazyku rozprávame sa dnes s profesorkou triednej výučby Lídiou Gedeľovskou. Dobrý deň, vítam v štúdiu. Dobrý deň, alebo guten tag. Práve ako čo som úvodom povedala, že hovorí sa, koľko jazykov poznáš, toľko krát si človekom. Asi je to aj pravda, zvlášť dnes, keď dnes naozaj nestačí človeku, aby poznal iba ten jeden jazyk. Koľko je pravdy v tom, že ak dobre poznáme materinskú reč, že sa ľahšie naučíme aj ten cudzí jazyk? No, neviem, či by som tak povedala, že koľko jazykov poznáme, to, toľko krát sme človekom, ale že sme bohatší, to áno. A treba vedieť, čím viacej jazykov, lebo predsa dnes žijeme v takom multikulturálnom prostredí a svete, kde komunikujeme s ľuďmi, ktorí sa nachádzajú možno na druhom konci planéty. Aj naozaj je potrebné poznať čím viacej jazykov a samozrejme, že prvý z tých jazykov by mal byť materinský jazyk. A koľko je pravdy v tom, že sa ľahšie naučíme cudzí jazyk, keď dobre ovládame materinský? Samozrejme, že je to veľmi dôležité, lebo potom sa to dá aj porovnávať, aj ľahšie zistíme podobnosti alebo odlišnosti medzi dvomi jazykmi, takže samozrejme, že treba najprv dobre poznať svoj materinský jazyk. Pravda, že materinský jazyk je každému z nás najbližší. Keď ide o výučbu v materinskom jazyku, čo je to také najpozitívnejšie v tom? Prečo by sa vlastne deti mali vyučovať práve v materčine? No, na prvom mieste možno preto, že tým si vlastne zachovávame svoju nacionálnu identitu, zachovávame tradíciu, lebo v škole sa neučíme len rozprávať, ale učíme sa aj o našej tradícii, teda učíme sa aj spievať, aj básne, aj všeličo, takže proste učíme sa byť tým, čím sme. Tak máme byť hrdí na to a máme byť, naozaj sme veľmi šťastní, že máme tú možnosť učiť sa v materinskom jazyku. Pritom samozrejme, že naše deti ovládajú aj srbský jazyk, aj vlastne používajú tie dva jazyky celkom rovnoprávne a rovnako. Tak ja myslím, že to je strašne veľké bohatstvo, že máme byť hrdí na to. A v škole ešte dostanú základy dvoch cudzích jazykov, anglického a nemeckého. Áno, tu je anglický jazyk, nemecký jazyk, tak myslím, že deti zo školy naozaj vychádzajú bohaté, ak sa chcú naučiť tie jazyky. Takmer všetci hovoria, že slovenčina je veľmi ťažká, gramatika je veľmi ťažká, aj cudzinci, povedzme si, ktorí sa učili, chceli naučiť slovenčinu, tiež to povedali. Je naozaj taká veľmi ťažká tá slovenčina? No, ľahká nie je. Ale je preto taká milozvučná. Aj škoda by bolo nenaučiť sa ju. Už keď máme možnosť, aj všetci ľudia, ktorí sú Slováci, mali by sa naučiť aspoň tie základy. Nemusíme všetci ovládať, neviem ako tou slovenčinou, nie je možno každý ani na to, ale predsa je veľmi potrebné, aby sme sa naučili, aby sme sa vedeli dohovárať na svojom materinskom jazyku, aby sme vedeli svoju kultúru, dejiny, aby sme sa všeličo naučili o svojom národe. A vlastne, viete, keď poznáte dobre svoje korene, potom inak si vážite aj iných ľudí. Takže treba mať rád seba a potom aj ostatných. Aká je tá jazyková úroveň detí? No u nás musí sa zobrať do úvahy aj to, že my predsa žijeme v takom prostredí
multinacionalnom, ajže su naše djeci naozaj dosť ovplyvnjene srpčinou, ale mislim, že keď sa všetko to zoberie do úvahy, že predsa tie naše deti majú dobrú úroveň slovenčiny, to sa dá vidieť najmä keď odídu do Slovenskej republiky, že sa veľmi ľahko aj veľmi rýchlo vynajdu, teda tie malé rozdiely, ktoré sú, normálne, že my sa nerozprávame tu po slovensky tak ako na Slovensku, ale to sa veľmi rýchlo prejde, veľmi rýchlo sa zdolajú tie prekážky, takže myslím, že môžeme byť spokojní. V škole Janka Čmelíka, ktorá verím, že všetci vedia, je vlastne najstaršia slovenská škola, áno, pretože na Slovensku počas maďarizácie boli teda prerušená bola práca slovenských škôl. Mala skôr aj ponad 1500 žiakov, dnes je ten počet o mnoho menší. Áno. Čo je tomu na príčine? Pravda, že okrem menšieho počtu Slovákov žijúcich tuna, asi ešte niečo. No, ide tu v prvom rade o asimiláciu, však predsa sme mi tu už dosť dlho. A možno na nejaký spôsob aj rodičia si myslia, že bude deťom ľahšie, ak budú mať menší počet hodín, lebo my máme naozaj na našej škole zo pár hodín viac ako na iných školách, ale myslím, že to stojí za to. Že to nie je tak strašne aj. No, myslím si, že ak by to mala byť príčina, prečo si rodičia nezapisujú deti do slovenskej školy, myslím, že by to nemalo byť také dôležité. Ja som viac tej mienky, že deti len dostávajú, že vlastne že majú prednosť tým, že sa zapíšu do slovenskej školy. Práve preto, o čom sme hovorili, že budú poznať ešte jeden jazyk, aj to svoj materinský jazyk. Teda nie je to nejaký cudzí jazyk, ale materinský jazyk. Myslím, že je to veľmi potrebné, aby sa zdolalo, aby sa naučilo, aby sa pestovalo. Teraz prečo každý má právo voliť si školu? To je právo každého občana. No ale už ak máme tú možnosť, prečo by sme ju nevyužili? Mnohé aj slovenské rodiny zapisujú si deti do srbskej základnej školy. Asi s tou výhovorkou, nech tak povieme, že bude ľahšie dieťaťu pokračovať v školení na strednej a potom na fakulte. Môže to byť prekážkou? Neviem, ja som to nezažila tak. Aj moja generácia, aj všetci my sme chodili do slovenskej školy, potom sme chodili do strednej školy, kde sme sa učili po srbsky, na fakulty, na vyššie školy. Nemali sme problém. Možno ten prvý mesiac, kým si trošku zvykneme, ale myslím, že to obdobie adaptácie je potrebné v hociktorej škole. Takže nevidím, prečo by tu bol nejaký problém. Okrem čoraz menšieho počtu žiakov, a nie ide tu iba o slovenské školy, ale aj o školy v iných jazykoch národnostných menšín žijúcich tuna, problém je nedostatok odborných kádrov. Asi keď ide o slovenské školy a zvlášť tú našu v Starej Pazove, ten problém zatiaľ nie je zvýraznený. Áno, nemyslím si, že máme ten problém. Všetci naši pracovníci, všetci učitelia hovoria slovensky, teda ovládajú slovenský jazyk, aj vyučovanie prebieha v slovenčine. Takže naozaj myslím, že nemáme ten problém s odborníkmi. To, čo tiež je alebo bol problém, lebo nejak sa to už rieši posledný rok alebo dva, je nedostatok učebníc v jazykoch národnostných menšín. Po slovensky asi existujú všetky. Áno, všetky máme po slovensky. Keď ide o čítanie, koľko dnes deti čítajú po slovensky, okrem tej povinnej literatúry, teda lektúry školského záväzného čítania? No, deti všeobecne menej čítajú, než voľakedy. Zdá sa mi, že sme my viacej čítali. A to čítanie po slovensky, no, možno je problém aj v tom, že vlastne nemáme novú literatúru, teda nemáme nové knihy. My občas dostaneme nejaké dary, knižné dary aj zo Slovenska, aj niekto nám priniesie aj tak, ale predsa je tu málo nových kníh, ktoré by prilákali deti. Takže my máme nejaký fond v knižnici, aj naozaj deti chodievajú, aj čítajú tie knihy,
A samozrejme, že by bolo lepšie, keby sme mali ešte viacej kníh, tak hlavne si zaobstarávame tie knihy z domáceho čítania, čiže z lektúry. To je to povinné čítanie, však aj tu sme, proste škola musí to zadovážiť, aj máme tie knihy. No ale tak, niekedy by sa žiadalo aj dostať nejakú novú knihu ešte, niečo, čo deti ešte nevideli, ešte neprečítali. Tak máme aj nové, aj staré knihy, ale zdá sa mi, že deti si radšej zoberú tie nové knihy, ktoré sú im nejako priliehavejšie, nejako bližšie. Už tie staršie knihy, no to sú už aj také témy, ktoré ich nelákajú. A už deti potrebujú no také novšie, s novšími témami, so zábavnejšími, zaujímavejšími témami. Takže tu možno máme taký malý problém, ale pracuje sa aj na tom. Stále sa dostávajú nové knihy, takže verím, že my to predsa vyriešime, že bude to v poriadku. Aj keď ide o lektúru od budúceho školského roka, by mali byť nejaké zmeny. Koľko sú potrebné, lebo aj tá lektúra asi sa nemenila roky a roky. Koľko je zaujímavá dnešným deťom? No, ja môžem hovoriť o lektúre na najnižších ročníkoch. Aj všimla som si práve teraz, ja som s tretiakmi mojimi čítala teraz novú knihu. Aj deti boli oduševnené. A niekedy, keď sme čítali také staršie knihy, ťažko im to bolo čítať. Nie, nebolo im to také zaujímavé, nelákalo ich to toľko. Ale tieto už novšie knihy také sú zaujímavejšie. Je tu dosť takého aj nonsensu, aj žartu, aj deti to láka, deti to majú radi, takže už tie také vážne témy a to, už ich to neláka. Takže musíme trošku sledovať tie trendy však a byť v tom, teda sledovať, čo sa stáva, čo je deťom potrebné, čo deti láka, čo sa im páči, tak musíme stále počúvať, čo je to vlastne, čo im treba dať. Sú pravda, že aj deti, ktoré chcú aj poéziu. Pravda, že áno. Recitátori áno. Už usilovne asi pracujú, tak? Pracujú. Koľkých budeme mať predstaviteľov? No, zdá sa mi, že budeme mať 6 žiakov z nižších ročníkov a neviem, teraz za jedného viem z vyšších ročníkov, neviem, či ešte aj kolegyňa niekoho chystá, ale tak hlavne chystáme sa, pracujeme aj s divadelným krúžkom, aj s týmto krúžkom, aj pracuje sa, jednoducho stále sa pracuje na škole, snažíme sa deťom ponúknuť čím viacej aktivít, teda nie sú to len recitátorstvo a divadelný krúžok, ale je to aj matematika, aj biológia, aj niekoho nezabudnem, spomenula by som hádam všetkých, teda pracujeme, aj výtvarníci, aj hudobníci, aj snažíme sa tie deti zaujať, pracovať s nimi, proste myslím, že to aký ja mám pocit, že sa snažíme v našej škole, aby sa deti cítili ako doma, aby im bolo pekne, aj aby im nebolo ľúto, keď majú tú jednu hodinu viac, ale aby to cítili ako, no, doma som a dobre mi je. Ďakujem veľmi pekne za účasť v relácii a želám mnoho úspechov s recitátormi na súťaži, ktorá sa blíži. Áno, blíži sa. Ďakujem. A práve v Medzinárodný deň materinského jazyka v ľudovej knižnici Dositeja Obradoviča v Starej Pazove bol literárny večierok pod názvom Piati básnici, traja prekladatelia, dva národy, jedna poézia. Predstavené boli preklady kníh piatich srbských básnikov vydaných Spolkom slovenských spisovateľov z Bratislavy. Piati básnici, traja prekladatelia, dva národy, jedna poézia. Pod týmto názvom bol usporiadaný literárny večierok v Staropazovskej knižnici, keď predstavili verše Radomira Andriča, Jeremiu Lazareviča, Dragana Jovanoviča Danilova, Ivana Negrišorca a Zorana Djeriča do slovenčiny. Ticho si upíjam z nadreálneho moku a ponáram sa do nevyspytateľnej srbsko-slovenskej rozprávky. U Bratislavy nekazano rozumiem, nevidivo vidím, nečujno čujem. U Bratislavi, a kde bych drugde, dolaze lagano reči neizbežne, kako zapisao vazduhu pesnik Miroslav Bjelik,
omamljen mirisom lekovite trave iz drevne slovenske čitanke. Literárne styky slovenského a srbského národa majú svoju tradíciu a vďaka spolupráci Združenia spisovateľov zo Srbska a Spolku slovenských spisovateľov boli viaceré programy. Vznikli aj preklady popredných srbských básnikov do slovenčiny, ale aj opačne. Isté nie len zbierky poézie, ale vydávame v súčinnosti aj so Slovenským vydavateľským centrom i prozaické diela. Napríklad vydali sme generačný román Vierky Benkovej, ktorý nebudeme dnes prezentovať, ale bude prezentovaný ešte na Slovensku aj v rodisku jej matky v Čičmanoch. Ale je to aj opačne, že slovenské diela sa prekladajú do srbského jazyka, čiže je to obojstranná spolupráca. Popri tom iste chystáme i antológie popredných súčasných básnikov srbských i slovenských v prekladoch. A osobitne je teraz zaujímavý aj medzinárodný program, ktorý nás spája všetky štáty pri toku Dunaja. To je poézia spojená s Dunajom. Tento program sa rozvinul i za slov Radomíra Andriča a potom v našej spolupráci ho finalizujeme, takže pred nami bude i antológia klasikov všetkých 10 štátov a teda potom i súčasníkov. Takže toto je taký rámec, ktorý samozrejme sa rozvíja potom do osobných priateľských vzťahov, ďalších projektov, prekladov, prezentácií, nielen na Slovensku a v Srbsku, ale aj v Európe ako takej. A u novie vreme, ako ja mogu tako da kažem, ima ovih 10 godina, kako sam, ako smem da kažem, ja predsjednik udruženja književnika Srbije, naravno da sam skrenuo više pažnju na i ukazao na te mogućnosti saradnje u prvom redu sa slovenskim zemljama, ali i naravno i sa našim susedima, svim. Je aj vyšestoročná spolupráca dvoch matíc a historické styky dvoch slovanských národov. Na zveledení tých sa bude pokračovať. Je to dané už aj tým, že je tu tradičná spolupráca oboch matíc, teda matica srbskej ako najstaršej i matica slovenskej. A v slovensko-srbských a srbsko-slovenských literárnych alebo kultúrnych vzťahoch je ešte plusom tá skutočnosť, že vo Vojvodine, v Srbsku, je početná teda komunita Slovákov a v nej sú skutočne výnimočné osobnosti v literatúri. Čiže to premostenie oproti iným národom má túto prednosť. Jednoducho, že to sprostredkovanie hodnot či srbskej, či slovenskej literatúry má svojich veľvyslancov. Preklady poézie piatich srbských básnikov pre túto príležitosť urobili Miroslav Demák, Martin Prebudila a Zdenka Valentová-Beličová, ktorá je výnimočnou znalkyňou tvorby Zorana Djeriča a preto aj prekladala jeho nové devínske elegie. Je to vlastne už pekná edícia, ktorá vychádza Spolku slovenských spisovateľov v Bratislave a ktorým sa súčasná srbská poézia približuje slovenským čitateľom. Som veľmi rada, že medzi dvomi združeniami, medzi Združením spisovateľov Srbska a medzi Spolkom slovenských spisovateľov vznikla taká dobrá spolupráca, ktorá sa nielen v zmysle vydávania týchto spoločných vydaní a vzájomnej prezentácie, návštev, účasti na medzinárodných podujatiach, na festivaloch a rôznymi inými spôsobmi, ale predovšetkým si myslím, že je dôležitá tá spolupráca, lebo sa literatúra, samotná literatúra šíri v oboch kontextoch a prehlbuje naše už tradične srbsko-slovenské dobre priateľské styky. No, som rada, že som nejakým spôsobom aj ja sa zúčastnila tejto spolupráci a aj tohto projektu, ale v podstate len prekladom jednej zbierky. Ja som prekladala zbierku básni Zorana Djeriča, Nové devínske elegie, ktorá je vlastne výberom z troch básnických zbierok. A
ostatne zbierki prekladal Martin Prebudila a Miroslav Demák. V tom zmysle dúfam, že budeme aj ďalej pokračovať. Tiež ďalej prekladám. Teraz v tejto chvíli pracujem na preklade básnickej zbierky Selimíra Raduloviča, ktorá dúfam vyjde možno do konca tohto roku. Krásny večierok a je to vlastne výsledok zhruba 5-ročnej práce, spolupráce medzi dvomi združeniami, teda Združením spisovateľov Srbska v Belehrade a Spolkom spisovateľov, slovenských spisovateľov v Bratislave. Bolo viacero už stretnutí, podpísaná je aj dohoda o spoluprácu pre 4 rokmi a toto je vlastne to, čo sa vydalo, urobilo, preložilo, predovšetkým zo slovenčiny do srbčiny, alebo opačne. Je to istý most medzi Beliaradom, Novým Sadom, Bačským Petrovcom a Bratislavou. Veríme, že aj do budúcna, ako aj pán Demák povedal, už teraz vieme 3-4 tituly, že sú v príprave. Do konca roka by mali výjsť a mali by byť prezentované tak na Beliaradskom knižnom veľtrhu a ako aj na Bibliotéke v Bratislave. Predovšetkým je to román Janka Vojinoviča, Panika v City Expresse, potom poézia známeho srbského básnika Adama Pusloviča, obidve knižky v preklade Miroslava Demáka a ja som si už dal za takú úlohu, že Matiju Bečkoviča Princa srbskej poézie preložiť do slovenčiny, keďže po tieto roky vychádzali úryvky z jeho tvorby, len časopisecky. Verím, že táto Bečkovičová poézia osloví aj slovenského čitateľa. Korunou spolupráce dvoch spolkov spisovateľov je projekt o poézii a literatúre venovanej Dunaju a tak čoskoro v Bratislave vyjde tlačov antológia srbských klasikov. V máji sa v susednej Indii stretnú spisovatelia z regiónu. Rádio Vojkan, predchodca dnešnej rádiotelevízie Stará Pazova, od samého začiatku vysielala aj program po slovensky. Ten sa stále zdokonaľoval a zvyšoval sa počet vysielajúcich hodín. Dnes tak na vlnách Staropazovského rozhlasu môžete počúvať 21 hodín programu po slovensky. A my si v pokračovaní pozrieme druhú časť dokumentárneho filmu o Staropazovskom rozhlase, ktorý v lani pri príležitosti 50 rokov programu nahrala naša televízia. V tej dobe sa dosť vkladalo v priestor a technické vybavenie obecného rozhlasu a tak v roku 1986 otvorený bol štúdio pre program po slovensky a začali sme informovať na dvoch programoch paralelne. Už si aj spomenula niektorých kolegov, koho ešte možno si vynechala z tých najdôležitejších spolupracovníkov a možno tu aj zamestnancov. Nešlo o to, kto bol dôležitý, kto bol menej dôležitý. Išlo o to, kto všetko účinkoval v programe, aj kto bol spoľahlivý, kto proste chápal novinárstvo ako profesiu, kto bol zvedavý, kto teda. Cez slovenský program prešlo strašne veľa ľudí. Mali sme dve audície. Pravda, že na samotných začiatkoch veľa znamenala pomoc mládežníkov. Ešte vtedy, keď sme boli vo Vojke, tak robili na mládežníckom programe. Robil Pavel Domoni, Mirena Červenská, potom prišla Katarína Šarkéziová, vtedy bola Galová, Jan Turčan, ktorý, treba povedať, najprv bol novinárom a až potom to novým realizátorom. Naozaj strašne veľa už aj chodilo aj predo mnou, aj po mne. Aj keď som bola na materskej dovolenke. Spomínam si tiež významnú spoluprácu Eleny Kičiňovej, teraz Povržanovej, ktorá vycítila každý moment, ktorá naozaj bola novinárka v tom pravom slova zmysle.
Samozrejme, aj sama som fandila, aby boli zamestnaní Anna Krupinská a Janko Záborský. Anna hneď od štartu išla s mládežníckym programom, s programom z kultúry. A ako zaujímavosť, Janka Záborského sme angažovali pre humoristické vysielanie. To humoristické vysielanie, tie také, čo sme mali také pikošky, autentické, boli významné pre nás. Samozrejme, boli tu aj tónoví realizátori, ktorí tiež boli angažovaní pre slovenský program. Taktiež si spomínam mnohých spolupracovníkov, ktorí účinkovali v zbierke Hudobného fondu. Treba povedať, že ja, keď som prišla do Rádiovojky, boli len 3 singlgramo platne. Všetko ostatné sme zháňali buď v štúdiu Rádio Nového Sadu. Niečo sme dostali aj zo spolku, tam, kde tiež bola rozhlasová stanica. A spomínam si aj na kúpu gramofónových platní priamo na Slovensko, keď sme buchválne šmelinárili, lebo zo Slovenska bol zákaz donášať, znamená cez hranicu prenášať gramofónové platne. To keď som rozprávala teraz s kolegom na Slovensku, vlastne keď sme boli na katedre žurnalistiky, tak sa mi smiali. Ale to bola skutočnosť. Znamená, veľa sa robilo. Potom, neviem, aká je teraz situácia, ale v tých rokoch, keď sme robili, vtedy, keď riaditeľom bol Petar Radivojevič, keď sme sa zosťahovali do týchto miestností, sami sme si aj líčili miestnosti. Tieto okná sme farbili. Tú kuchyňu sme mali svoju, kde sme sami to pripravovali. Kupovali sme si zo syndikálnych kasní, kupovali sme si veľa toho, šporák, chladničku a tak. Ja myslím, že sme sa vtedy veľmi tešili z tej našej roboty. Počasie je program predĺžený do 18. hodiny a tak sme pracovali do 2008. roku, keď sme proste boli nanútení zákonne, aby sme pracovali iba na jednej vlnovej dĺžke. Nemohli sme na dvoch, lebo jedna obec nemohla mať rozhlas s dvomi vlnovými dĺžkami, ale vtedy pracujeme na vlnovej dĺžke 91,5 MHz. A pracujeme vo večerných hodinách, teda do 21. hodiny od 18. Pravda, že vyžadovalo si to trochu meniť aj tú programovú schému? Pravda, že vyžadovalo si, a poslucháči proste si aj nemohli zvyknúť na to, lebo proste to bolo také normálne, že počúval sa program po slovensky po obede a aj tú nedeľu. Tá nedeľa zdá sa mi, že bola aj najkritickejšia, lebo sa znovu vrátilo, ako to bolo aj na začiatku tých 80. rokov na raný program až o 7. hodine ráno a dovtedy sme mali od 10. do 14. čo bolo proste si zvykli poslucháči natoľko, že ten raný program im ťažko bolo sledovať a aj keď sme ich stretli v teréne, keď sme niekde odišli nahrávať, vždy bolo tých otázok, a prečo ste nie dlhšie a prečo v tých raných hodinách, prečo nie trochu dlhšie, alebo od tej 10. a do 14. Ešte by som sa možno vrátila k tej časti, k tomu zábavnému programu. To, čo sme nepovedali a čo bolo naozaj obľúbené medzi poslucháčmi, to boli tie letné relácie, ktoré sa vysielali, teda však mimo štúdia, vysunuté štúdio. Áno, vysunuté štúdio, to bolo ešte, kým Peter Radivojevič bol nažive. Robili sme to v Bezdane, robili sme to aj v remeselníckom dome. Boli to rozhlasiády, ktoré mali všelijaké tvary. Boli tortiády, kifliády, boli aj
už ani neviem si spomenúť na všetky mená, keď sa napríklad varila jebacia polievka alebo iné špeciality. To bolo tiež veľmi zaujímavé, lebo sme mali hosti z celej Vojvodiny. Prichádzali hostia v skutku aj zo slovenského vydavateľského strediska, aj z inštitúcií iných slovenských, ale aj hostia, ktorých sme možno ľudia, ktorých sme poznali z iných osad, chodievali a mali čo povedať, byť s nami, tak prišli, a to veľmi ochotne prišli. Tiež možno povedať, že slovenský program nejako bol ten, ktorý mal vždy plno ideí. Tak okrem toho, že sme mali tie humoristické vysielania, boli síce trochu aj po srbsky, ale viacej po slovensky. Mali sme potom tie vysunuté štúdia, to bolo počas leta. Boli aj po srbsky, ale mali sme aj po slovensky, ktoré, hovorím, boli také pestré. Potom sme mali tie neskoršie, už tú najnovšiu dobu týchto 2000 rokoch, melódie roka, kde sme tiež vyšli medzi našich poslucháčov, aby, aj keď nás poznajú, aby nás videli naživo, a nie len to, ale zvlášť, aby si vypočuli tie melódie, ktoré počas roka volili, teda v interpretácii spevákov naživo. Radio Stará Pazova, čiže Radio Televízia Stará Pazova oslavuje 50 rokov. Stretli sa terajší, ale aj bývalí zamestnanci. Jan Záborský, jeden z tých, ktorí dlho rokov pôsobili v tomto rozhlase. Po tomto filme, po tejto akadémii, najprv sa ťa opýtam na tie emócie, dojmy a aké sa spomienky vynorili v tejto chvíli. Vynorilo sa všetko to, čo sme zažili. Ja konkrétne od 86. do roku 2000. To, ako sme pripravovali program, to, ako sme robili jednotlivé akcie, na ktorých sa nemôžem zabudnúť, napríklad tie programy, ktoré sme pripravovali naživo v teréne, Rádio Bezdan, akcie, ako čo bolo silvestrovanie, vlastne tie programy, ktoré sme robili 31. decembra aj naživo. Tiež roboty v teréne, lebo my sme chodili niekoľko rokov nielen tu v lokále, teda po Starej Pazove, ale odchádzali sme aj do iných prostredí, aby sme Pazovčanom priniesli aspoň na tých rozhlasových vlnách, lebo ja som bol tedy, kým ešte bola len rozhlas, nie televízia, aby sme aspoň kúsok toho prostredia Zaradáča, Banátu, Bačky, alebo neviem odkiaľ, dočarili aj našim poslucháčom. Bolo pekných, bolo menej pekných chvíľ, ale voľa ako dnes večer som si viac spomenul na tie pekné, na tie najkrajšie počas tých mojich necelých 15 rokov ako zamestnanec, a predtým, neviem, zo pár rokov ako spolupracovník. Možno máš nejaký odkaz pre terajšie generácie, terajších zamestnancov a tých, ktorí sú v tej malej škatulky, ale aj v tej inej, ktorá sa, cez ktorú sa vidíme? Odkaz ako odkaz, ja som najprv potešený s tým, že fakt Pazovský rozhlas, a teraz aj televízia, sa došli tohto jubilea 50 rokov. A teší ma to, že ste sa dostali na také miesto, aké vám naozaj patrí, teda medzi tie prioritnejšie, medzi tie sledovanejšie vo Vojvodine. A môj jediný odkaz je, udržte túto pozíciu, ktorú ste doteraz ktorú ste získali, lebo fakt je ťažšie niekedy udržať to, čo si získate, ako získať niečo. A ja vám prajem, aby ste udržali si toto miesto a bude ešte lepšie v budúcnosti v tých druhých 50 rokov. Moje dojmy a moje skúsenosti z rozhlasu sa celkom líšia od tých, čo boli vo filme. Vo filme to bolo zdôraznené ako ten technický začiatok, technický vývoj, ako to bolo vzhľadom na Radionový sad, na televíziu Belehrad, a neviem, kto bol tam spomenutý ešte z Vojvodiny, zo Srbska, tak, ako ten spoločenský vplyv, ale mne rozhlas predovšetkým zostal mojej pamiatke, teda už v pamiatke, lebo nie som kolegyňou tvojou, alebo už ostatných nie som v rozhlase. Tak ako veselšie,
akože celkom inakšie, ako by sa to povedalo, zábavne rekreatívnejšie. My sme, keď sme robili, keď som ja robila v rozhlase, tak to bolo oveľa viac koncentrované na ten zábavno-rekreatívny program, na tie rozhlasové priatky, ako si vrala, bezdaniády, čo sme, tortiády, na tie naozaj také fantastické programy, čo zapojovali aj veľa sveta, aj veľa dobrej nálade hudobníkov. Vo filme napríklad neboli vôbec spomínaní ľudia, čo tvorili tú umeleckú stranu, teda od, ja neviem teraz, či sa spamätám, aj nebohých Machovcov, ako sa Pavel Lazarvol, ktorí zaspievali pre ten rozhlas, že by sme mali čo vysielať po slovensky, a potom Žolečeme, Pazovský, Bečári, Brehočania a všetko to, čo zahralo. Teda ja si viac rozhlas pamätám v tom zmysle, ako sme tvorili v tom aj slovenskom, aj srbskom, ale nie v tom toľko informatívnom, ako čo tu bolo zdôrazňované, ale viac v tom zábavnom, rekreatívnom. V každom prípade, nepovedala som to ja, ale vždy mám niekde tú devízu, že raz novinár, navždy novinár. Teda do rozhlasu som zavítala ešte ako stredoškoláčka vlastne na konci základnej školy a vyšla som z neho tuším v 99. roku. Bola som krátky čas teda aj zamestnaná a v tých 90. rokoch, ako aj Marina povedala, kým sme my pôsobili v rádiu Starej Pazove vtedy, pamätám si, že sme všetci my, ktorí sme pôsobili v slovenskej redakcii a myslím, že sme ten duch prenášali aj na srbskú redakciu, bol taký entuziastický. Dávali sme naozaj naplno seba do všetkých tých programov. Nebolo nám ťažko, aby sme od rána do večera trávili tam chvíle. A čo je najzaujímavejšie, ja myslím, že slovenský program v tých rokoch mal najväčší počet spolupracovníkov, mladých ľudí, ktorí naozaj s celým srdcom a dušou chodili do toho rozhlasu a proste učili sa, spolupracovali, robili. Naozaj si tie roky pamätám ako veľmi pekné obdobie vo svojom živote. V oslave 30. výročia Rádia Starej Pazovy v podkroví budovy otvorené boli nové miestnosti druhého programu. Z tohto štúdia bol program po slovensky vysielaný až do roku 2008, keď zákonné predpisy nedovolili, aby lokálny rozhlas mal dva programy, tak sa odvtedy aj po slovenskej, po srbsky znovu ako na začiatku vysiela na jednej frekvencii. Srbi a Slováci, národy slovanského pôvodu udržiavali počas celej svojej histórie politické, spoločenské, kultúrne a osvetové styky zamerané na bratskú spoluprácu a spoločný boj za slobodu. Delegácia Matice Slovenskej z Martinu pobudla v týždni za nami na dvojdňovej návšteve Matice Srbskej, keď rozobrali možnosti zveľadenia tradične dobrej a dlhoročnej spolupráce. Hostiteľ, predseda Matice Srbskej Dragan Stanić viedol pracovné rokovania s novým predsedom Matice Slovenskej Marianom Gešperom. V srdečnom rozhovore si vymenili početné skúsenosti, ktoré, ako nám povedali, môžu byť obojstranne užitočné. Pre mňa ako predsedu Matice Slovenskej je veľkou cťou, že sme dostali takéto pozvanie od našej partnerskej organizácie Matice Srbskej, ktorá historicky bola prvá a pre Maticu Slovensko ako taká bola veľkým vzorom po valnom zhromaždení, ktoré bolo 10. až 11. novembra v Liptovskom Mikuláši. Si myslím, že je potrebné znovu preorganizovať naše vzťahy s ostatnými slovanskými maticami, prehlbiť tú spoluprácu a dať nové vízie. Tie nové vízie, aby boli primerané už 21. storočiu, teda storočiu na jednej strane valiacej sa globalizácie, na druhej strane prirodzenej obrane našich národných slovanských záujmov. A tieto veci v všeobecnej ideovej forme chceme prejednať aj s vedením Matice Srbskej. Predseda Matice Marian Gešper roku 2006 navštívil naše momsy, ktorých činnosť si veľmi váži. Mňa veľmi prekvapil ten činorodý slovenský kultúrny život. Z nášho pohľadu Slovákov, teda v národnom Slovensku, v rodnej slovenskej vlasti, sa veľmi vážime ich činnosť, s akým
oduševnením vlastne ďalej pracujú na tej našej dedovizni, ako udržiavajú slovenské zvyky, tradície a svojím spôsobom aj literatúru. A v tomto zmysle Matica slovenská má svetú povinnosť naďalej podporovať svojich bratov a svoju bratskú Maticu slovenskú srbsku. Predseda Matice srbskej Dragan Stanič vyhlásil, že je jednou zo základných úloh dvoch matíc činorodá spolupráca. Do vzájomnej spolupráce sa zapojil aj spolok slovenských spisovateľov. Toto stretnutie na pôde Matice srbskej je významné aj tým, že sa tu stretávame aj s predsedom Združenia spisovateľov Srbska Ranomírom Andričom, že v podstate je tu prepojenie a taká synergia našich združení Spolku slovenských spisovateľov Matice slovenskej, keďže zavítal nový predseda Matice slovenskej na návštevu Matice srbskej a Združenia spisovateľov Srbska. Tieto štyri inštitúcie tradične pôsobia v oblasti literatúry od najstarších čias po súčasnosť a tým, že sme vytvorili kooperáciu aj z hľadiska vydavateľských projektov, tak násobíme tieto slovensko-srbské a srbsko-slovenské nielen literárne, ale kultúrne vzťahy. Takže dnešný večer po tomto úvodnom prijatí u predsedu Matice srbskej bude aj znamení už doterajších výsledkov, ale súčasne budeme hovoriť o konkrétnych projektoch, ktoré sú pripravené pre rok 2018. Vrátane našej spoločnej účasti na medzinárodnom projekte antológie poézie klasikov o Dunaji. Dunaj nás spája. Je to pôvodne myšlienka Radomíra Andriča, predsedu Združenia spisovateľov Srbska, k tomu sme sa pripojili a tento projekt sa rozvinul do európskeho veľkého projektu, na ktorom sa zúčastňujú teraz už v podstate spisovatelia z 10 európskych štátov. V rozhovore na pôde Matice srbskej v Novom Sade dosiahli dohovor o tom, čo všetko môžu spoločne vykonať a tým prispieť idei európskej spolupatričnosti. V strede Bratislavy sa rozprestreli pestré lesy a roviny dolnej zeme. Už tretíkrát samostatne na Slovensku vystavuje náš dolnozemský akademický maliar Michal Ďurovka. A na Hurbanovskej fare v Starej Pazove sme si počas tohto týždňa mohli pozrieť výstavu Biblií pod názvom Biblia na cestách v organizácii rovnomenného občianskeho združenia zo Slovenska. Teší ma, že toto pôstne obdobie tohto ročnej začíname takouto krásnou výstavou, na ktorej si môžeme pozrieť mnohé vytlačky Biblie. V našom prostredí bola tradícia, že okrem toho, že ľudia čítali Bibliu a vždy mali na stole hlavnej miestnosti, že niektorí aj zbierali, vieme, pána farára Hurbana, ktorý mal množstvo rôznych prekladov Biblii. Ja tiež zbieram, som si myslel, že mám veľkú zbierku, ale teraz keď vidím zbierku nášho brata a jeho manželky zo Slovenska, tak som trošku zahambený, že koľko oni majú veľa tých Biblií. Nech to Božie slovo nie len na takýchto výstavách je prítomné. Ja vám, milí naši diváci, prajem, verím, že doma máte Bibliu, tak si ju tak oprášte, zoberte do rúk, čítajte. A najmä teraz v tomto tichom pôstnom období, keď si spomíname na utrpenie nášho pána, koľko nás vlastne miloval, že bol ochotný všetko nám dať, svoj život pre nás. Preto aj v rámci nášho cirkevného zboru, aj v týždni, ktorý je pred nami, budeme mať jednu vec, a to je vlastne stretnutie žien. Je to také z rôznych cirkví, ako to nazývame, ekumenické modlitevné stretnutie. Tak vás srdečne pozývam na piatok na 18. hodinu na našu novú faru, kde budú oltárne krúžky, tiež aj sestry z Evangelicko-metodistickej cirkvi mať program, ktorý aj tohto roku prichystala jedna krajina.
a kde si vypočujeme tiež zamyslenie z Božieho slova. V tomto pôstnom období budeme mať pokračovanie vo štvrtok, každý štvrtok, biblickú hodinu o 6. a tiež sobotu večer o 6. kostole také pôstne zamyslenia, kde sa vlastne sústredíme práve na utrpenie Pána Ježiša Krista. Historické slovenské a zahraničné Biblie, unikátne novodobé a najnovšie Biblie v rôznych formátoch, tiež doplnkové materiály, mapy, CDčka a DVDčka, zhruba okolo 250 exemplárov obsahuje výstava pod názvom Biblia na cestách v organizácii rovnomenného občianskeho združenia zo Slovenska. V miestnostiach Hurbanovskej fary bola predstavená v priebehu minulého týždňa. Vznikla v roku 2011 a na začiatku obsahovala iba okolo 100 kníh. Keď ľudia videli, že takáto výstava sa rozbieha, tak niektorí prišli a priniesli nám knihy, ktoré mali doma, ktoré nejak nevyužívali alebo možno ani necítili nejakú hodnotu v tých knihách. Takže niečo z toho, čo nám ponúkli, sme dostali darom, niečo z toho sme odkúpili, no a niečo z toho nám títo ľudia požičali, takže tá výstava je taká zmes tých kníh, kedy nie všetko, čo je tu, je vo vlastníctve občianskeho združenia. Návštevníci mohli tak vidieť najstarší exemplár z roku 1693. Tiež knihy ručne maľované vysvetľoval pán Šurman vo chvíli našej návštevy žiakom. Do Johana Gutenberga sa všetky knihy opisovali ručne, ale Gutenberg vynašiel knih tlač. Hej? Takže od jeho doby už sa knihy tlačia. Do tejto doby sa knihy malovali, to znamená to, čo vidíme tu, to sú ukážky tých starých kníh, ktoré sa malovali ručne. To znamená, každé písmenko, každý ten obrázok, ktorý tu máme, tak maliar si s tým musel pohrať. Takže napríklad, keď pracoval takýto človek na Biblii, tak 2,5 až 3 roky trvalo, kým jedna kniha bola hotová. Samozrejme, stála obrovské peniaze, mohol si dovoliť takú knihu kúpiť len nejaký šlachtic, nejaký král. Hovorí sa, že šlachtic, ktorý mal vo svojej knižnici 10 kníh, takýchto bol ohromne bohatý človek, lebo každá kniha stála veľké množstvo peňazí. Takže to je ukážka tých veľmi starých kníh. Dobre, môžeme ísť ďalej. Ideme už stále k tým novším a modernejším knihám. Takže máme tu knihy, ktoré pochádzajú z tých krajín, kde sa hovorí anglicky. Takže sú tu knihy z Austrálie, knihy z Ameriky, knihy z Anglicka.
Máme tu dve Biblie, ktoré sú z Južnej Ameriky. Tam sa hovorí po španielsky a portugalsky, ale tieto dve knihy sú napísané v jazykoch tých pôvodných indiánov, ktorí tam žijú do dnešnej doby a volajú sa Kečuanci a Aymarovia. Takže v týchto dvoch jazykoch tu máme tiež dve Biblie. Tieto štyri Biblie, ktoré máme tu, to sú Biblie z Afriky. My vieme, že v Afrike je tiež veľké množstvo všelijakých štátov a kmeňov, ktoré každý hovorí iným jazykom. Takže máme tu štyri Biblie, tieto dve sú zo Zambie, jedna je v jazyku Lamba, druhá v jazyku Bemba, toto je Biblia z Konga v jazyku Lingala, no a polovička Afriky hovorí svahilským jazykom, takže to je Biblia vo svahilskom jazyku. No, potom tu mám taký zaujímavý obrázok. Kto si myslíte, že by na tom obrázku mohol byť? Čo je to za človeka? Sú to, ja vám pomôžem trošku, sú to ľudia, ktorí žijú na ostrove Papua Nová Gvinea v Tichomori. Hej? A samozrejme sú to ľudia, ktorí do školy nikdy nechodili, čítať, písať nevedia, ale majú svoju reč, takže Austráliania, veriaci podnikatelia, biznismeni, pre nich vyrobili takúto vecičku, v ktorej je celá Biblia v ich jazyku. Celý starý, aj nový zákon je nahovorený v ich jazyku. Takže oni, keď si zadovážia takýto prístroj, tak si ho naštartujú a idú počúvať. Long good news emi writing. Johnny talk also Jesus, emi talk belong God, he come up man, ne istab name long yumi. Johnny like but all man very iman. Takže počuli sme kúšti papuánštiny, nerozumieme ani slovo, ale keby sme boli papuánci, samozrejme by sme rozumeli, hej. To je jedna taká zvláštnosť. Druhá zvláštnosť je tá, že prístroj svieti, ale nemá v sebe žiadne batérie. Tak ako funguje, keď nemá baterky? Kde sa tam bere tá elektrika? Pán technik? Výborné. Takže keď ho obrátime na druhú stranu, je tu solárny panel. Keď sa im vybije elektrika, zoberú prístroj, šup ho na slniečko, na pol hodiny, za pol hodiny sa prístroj nabije a veselo môžu počúvať zase ďalej. Takže toto je kniha, ktorá sa nečíta, ale ktorá sa počúva aj pre tých, ktorí sú negramotní, takže toto je Biblia pre týchto ľudí. Dobre, môžeme ísť ďalej. Sú tu knihy z Ázie, takže japonská Biblia, korejská, čínska, vietnamská, hej, máme tu Biblie v sýrskom jazyku. Sýrčania a Arméni, to sú jedni z najstarších kresťanov tiež, takže každý z nich má zvláštnu abecedu. Sýrčania čítajú podobne ako Židia knihy sprava do ľava. My všetci čítame opačným spôsobom, ale oni takýmto spôsobom. No, máme tu jednu zvláštnosť. Máme tu akvárium, rybičky tam síce nemáme, ale máme tam Bibliu, ktorá je z takého zvláštneho materiálu, ktorý môže byť vo vode týždeň, dva, mesiac, pol roka, nič mu nebude, kniha sa nerozpadne, dokonca keby sme chceli rozmazať to písmo, nedá sa, pretože aj ten atrament je špeciálny a vo vode vydrží, nič mu nebude. Takže Biblia je v českom jazyku, predáva sa v takýchto pekných krabičkách. Česi píšu, že je výborná pre letné zimné táborenie, cestovanie na vodu, na hory, vojenské misie, ktorá číta vo vani, v kadi, môže sa naložiť do vani, do teplej vody, a môže si čítať Bibliu, hej. Len nesmie zaspať, aby sa neutopil potom pri tom čítaní, takže toto je taká zvláštna Biblia. Či to je papier alebo nie, môžete si vyskúšať, je to taká zvláštna matéria, skúste si, či to teda papier je alebo nie. Asi, že nie. Asi, že nie, no, nevieme, je to tajomstvo. Je to americký patent, na listočku máme napísané to patentové číslo, takže kto by vedel rozkodovať to patentové číslo, dozvedel by sa, z čoho je urobený ten papier. My to nevieme, je to tajomstvo, hej. Takže to je niečo také zvláštne. Najmenšia Biblia, ktorú máme na výstave, to je takáto Biblia, má 3x4 cm, je napísaná v anglickom jazyku a keď budete schopní, možno, že z neho aj niečo prečítate. Teda boli už tu mládežníci, čítali, hej, 4. trieda, 5. dokonca vedeli z toho niekoľko viet prečítať, takže mali veľmi, veľmi dobré oko. Dalo by sa niečo v anglickom jazyku? Ne. Mám tu aj lupu, no ale s lupou prečíta každý, nie je to problém. Dobre, mám tu zaujímavú Bibliu, ktorá je v rómskom jazyku.
Takže u nás na Slovensku Rómovia dostali takúto Bibliu, je to síce len nový zákon, ale veľmi pekne urobený. Priama reč Ježiša Krista je červeným atramentom a to ostatné obyčajné je v čiernom. Takže pracuje sa aj na starom zákone, takže príde čas, kedy Rómovia budú mať aj starý, aj nový zákon vo svojom vlastnom jazyku. Dobre, no, samozrejme Biblia pre vojakov zabalená do maskačovej látky. No a môžeme pristúpiť k týmto veľkým Bibliám. Tuto máme krásnu Bibliu, ktorá je v jazyku maďarskom. Je nádherným spôsobom spracovaná, ale nie je to celá kompletná Biblia, je to len starý zákon, to znamená, je to tá prvá polovina Biblie. Ale sú tu veľmi krásne obrázky, takže môžeme popozerať na niektoré z nich. Na tomto obrázku máme vlastne prvého človeka stvoreného, takže ten sa volal ako? Všetci vieme, Adam, výborne. Takže na druhom obrázku vidíme taký zvláštny moment, kedy Adam je postavený v tej rajskej záhrade medzi zvieratá a pán a stvoriteľ mu dal úlohu, pozeraj na tie zvieratá a daj im čo. V tom čase ešte zvieratá nemali svoje mená, výborne. Takže mal pozerať na tie zvieratá a mal si všimnúť, že väčšinou tie zvieratá sú v pároch a on biedak tam stojí sám akokoľ v plote, takže mu malo napadnúť, že je nejaký nekompletný, že aj on potrebuje nejakú partnerku, tak na tom ďalšom obrázku už ich vidíme obých dvoch v rajskej záhrade, Adam, Eva, pekne spoločne. Či mala Eva z nejaké také krásne zlaté vlasy a modré oči, to nevieme, to v Biblii napísané nie je, ale maliarovi sa to tak páčilo, tak ich tam namaloval. Bola to iba jedna čiastka predstavených Biblií a na budúcu nedeľu vás očakáva aj druhá časť. Dostali sme sa ku koncu ešte jednej relácie. S vami a pre vás budeme tu už o týždeň a ak ste vy dnes neboli s nami od začiatku, tak si vysielanie pozrite aj v našich reprízových termínoch. Pekný zvyšok víkendu, úspešný štart do nového pracovného týždňa, na konci ktorého vás opäť očakávame. Dnes večer môžete sa ešte pobaviť aj na Zuzanskej zábave. Dovidenia a všetko dobré.